Každý výrobca má jeden objektív, o ktorom kolujú legendy. Kedysi to bola Canon EF 135 F 2.0. Objektív, ktorý bol absolútne legendárny svojou ostrosťou, svojou hĺbkou ostrosti, svojou kresbou unikátnou. A samozrejme, všetci sme očakávali, čo nastane, keď príde jeho aktualizácia na RF-kový systém. Ja už som mal to obrovské šťastie, že som mohol niekoľko dní testovať tento unikátny objektív Canon RF 135 1.8 L-ko, USM-ko a samozrejme aj IS-ko. To znamená, má to konečne ten stabilizátor. Oproti predchádzajúcej legende, tej 135 2.0, sa Canon rozhodol ísť ešte ďalej. Z 2.0 spravili 1.8. To znamená, nové RF-ko je s clonou 1.8. My sa posunuli na svetlejší objektív, ale na tak dlhom ohnisku to samozrejme urobí extrémne veľa. Ďalšia veľmi dôležitá vec, čo sme všetci od toho očakávali, je, že pridali konečne stabilizátor. Stabilizátor, ktorý v spolupráci s IBISom, to znamená s R5, R6, R3, R6 Mark II, zatiaľ ti umožňuje stabilizovať oboma stabilizačnými systémmi súčasne. To znamená, dostajeme sa tam na obrovské výkony stabilizátora. Samostatné IS-ko v objektíve má 5,5 krokovú stabilizáciu, čo sú také úžasné parametre, že vďaka tomu v kombinácii s IBISom dokážeme z ruky absolútne bez najmenších problémov odfotiť expozičný čas rádov okolo 1 desatiny. Samozrejme, musíme počítať s tým, že sa nám objekt nehybe. Čo je obrovská výhoda, lebo práve v kombinácii s clonou 1.8 dokážeme fotiť z ruky v naozaj extrémne zlých svetelných podmienkach. Ďalšia obrovská výhoda tohto objektívu je jeho najvyššia zaostrovacia vzdialenosť, ktorá je na hodnote 70 cm od fotoaparátu, to znamená od čipu fotoaparátu, to znamená pomerne blízko k svojmu objektívu. Objektív tentokrát disponuje nano USM-kovým motorom. To znamená, je to extrémne rýchle a zároveň extrémne tiché s veľmi krátkym chodom. Čiže pokiaľ by ste sa rozhodli používať tento objektív na video, samozrejme máte k dispozícii to najlepšie, čo momentálne existuje pre vašu videotvorbu. Samostatný objektív je konštruovaný tak, aby krásne zvládal protisvetlo, aby extrémne krásne kreslil po celom rozsahu svojho záberu, čo si ukážeme samozrejme aj na fotografiách, ktoré som s ním vyfotografoval. A samozrejme, treba si uvedomiť, že zaostrovacia vzdialenosť na 70 cm umožňuje, aby sme fotili skoro až close-up portréty. Ja som ho teda využil práve na tie portréty, keďže predpokladám, že primárne využitie tohto objektívu bude práve pre portrétnych, respektíve svadobných fotografov a vďaka hĺbke ostrosti na clone 1.8 dokážu krásne všetko odpichnúť od pozadia. Poďme sa pozrieť na tie jednotlivé fotografie, ktoré som s tým ja vytvoril. Ako si môžeme všimnúť na tejto fotografii, kde je celá postava, vidíme, že na clone 1.8 nám to krásne oddelí od pozadia a rozmaže nám to absolútne všetko, čo sa na pozadí nachádza. Aj keď si zoberieme fotografiu, kde už sa nachádza celá postava, ale aj odraz v mláke, tak clona 1.8 nám umožňuje práve to, aby to bolo nádherne odsunuté od toho pozadia, aby nám subjekt, ktorý sme fotografovali, nádherne vystúpil. Keď sa pozrieme na portrétne fotografie, tie klasické portrétne fotografie, tak si môžeme všimnúť, že fotografie samo o sebe nádherne vystupujú. To znamená, pozadie sa nám ešte viac zlialo, keďže my sme prišli bližšie k nášmu subjektu. To znamená, vzdialenosť medzi nami a objektom je výrazne menšia. To znamená, ten autofokus je výraznejší, aj ten odpich je výraznejší. A nádherne nám vystupí čistý portrét. Tak ako sme zvyknutí u celej Canonovej línie a u RF-kových objektívov obzvlášť, máme extrémnu ostrosť a samozrejme aj extrémnu ostrosť v kraji svojho obrazu. Môžeme sa pozrieť na týchto portrétoch, že naozaj ostrosť vyniká aj práve na tom kraji. To znamená, už nie sme limitovaní tým, aby sme museli komponovať výrazne do stredu a následne orezávať. Naozaj v RF-kovom systéme si Canon dal záležať na tom aj pri výrobe týchto nových objektívov, aby sme už mohli komponovať priamo do záberu a objektívy nám poskytovali dokonalú ostrosť v celom svojom rozsahu. Ako môžete vidieť, tak tento objektív naozaj prekonal legendu. Ja si to dovolím tak povedať. Prekonal predchádzajúcu EF-kovú verziu tohto úžasného a neskutočného objektívu. Je trošku väčší, trošku ťažší, ale osobne si myslím, že za ten krásny výstup to bez najmenšieho problému stojí.